Však zima mi je. Však dobre, tak natáčaj. Už natáčam, zaťahni mi okno, lebo zima mi je. Však netrám. Smrdí tu. Bratislava 77. No jasne, si tam kameruj nohy, ty si taký feťak. Už ma... Vieš, ak nám to ukazuje? Čo, dobre, idem. Iba jemne. Ideme? Ideme. Ty sleduj, ty nemobiluj, ty si sleduj. Tak mám troška viac. Tak ideme. A však natoč dole, nie? Že ono... Dobre. Tak to vyzerá. Na Slavo dávaš plyn. A ideme doprava tu, na. Doprava ideme. Doprava ideme. Však dobre, však ty To nie musíš. tu? Aha, to nie tu. Tu môžeme Hej. tiež, hej. Cez Dobre, idem ja, bo už ma to nebaví. Čo ťa nebaví? Výborný si. Späť, aký si máš pred jazdou skontrolovať. Asi nie. Jakže? Počúvaj, nemôžem nastaviť, ak je jazyk, alebo čo? To máme proste. To si dementný. Zavri okno však. Hej, a to ty si zapol? Čo som zapol? Radio? A to teraz čo mám robiť? Však no ne, vojdeš do kruhového, ne? Ideš, pozri, ideš. Poďať sa, ideš, choď. A máme skôr jak bus. Ale musíš dávať pozor, že hej, do Rici bus. A však keď poje on tam, môžem ísť. Dobre, choď. Pustite tu! Alebo to je Ujo. To je Ujo, ty gačo. To je čo to? OK. Inak to je super, lebo to ja mám teraz aj kameru, že keď spôsobí niekto do teba nehodu. Takže budeš stále jazdiť so mnou, hej? Áno. Keď spôsobí niekto do teba nehodu. A on to mňa nemôže? No nehekaj tak. Tak to povedz slovenským, udrž barom ciest. Premýšľam, že ideme tu doprava, budeme skôr? Kde? Nie. Sme mohli, jasné, že aj ty gadžo. Nebudeme skôr. Hej, Nebudeme skôr, lebo retardovaný. tam budeme potom čakať o chvíľu na semafore. Ty si retardovaný. A však by sme tam išli tak, a tam víš. Jak je električka? Nie, tam jak toto. Ideš tu doprava, doľava, rovno a tam doprava pri parku. Kde? Čo? Nie, tuto je lepšie, tu je lepšia cesta. Má iba 3%, kamoš, to je sranda celkom. Čo robíš? Vlastne nie, sorry, do Pískov. Dajte ešte tu ideme. Ideme. Naháňame šťastie. Mám taký pocit, že začínam tu hučiť. Nie, toto ladí ťažkou frekvenciu. Ten stierači. Až tak teraz ešte menej vidím do Rici. Máš trojuholník do Pískov. Skoro si inak zvrazil ten trojuholník. Si úplne šalený. Čaute všetci. Musíš kričať. Ja nebudem repovať, lebo neviem, nepoznám text. To by si mal dať na hudbu. Kyselina Jantarová. Myslím, čo máme byť, no? Jaká je Jantarová? To je metan, 4. etan, propan, 4, butandierová? dvojita a 4. Butandierová, ne? Hej. Čo som chcel pozrieť, koľko máme už. Ideš. Nemám ani data, prečo? Ja som ich vypol. Á, aj za nami je žlté auto. Buchol si mi po mobile. Au. Ktorý máš v ruke. Áno. No. Ty si úplne šalený, taty. Jak točíš? Máš jediné šťastie, že som to nenatáčal. Dobre, čakáš ma, hej? Nie. Tak ty si šalený. Ty si nenormálny. Rýchlo utekáme. To čo si? Toto sú vložky, hej? Však sa dal do plánky, aby mi hrom zapracovali to. Tak zlato truby. Taký som spieval. Nájdeš. Čo je tak pomalý, ho rozkopem? If you love me, Železný stranger. chce, hej, aha. Som mohol ísť. Si mohol ísť už dávno.
Say my name, to ty... To s tebou jazdiť. Kde ideš boči doľava? Hej. Aha. Dobre, mňa by to nenapadlo ísť takto. Aha, mohol som ísť aj do Pískov. Mal si ísť rovno, ale tá... Vici. Vyhlasujeme súťaž pre všetkých našich followerov. Kto spočíta, koľkokrát David povedal za tieto dve videá do Pískov, Alebo do Rici. vyhráva horálku. Avšak Automat. upozorňujem, že videá budú zostrihané. Proste na čo míňajú tínedžeri peniaze na chlast, na čo míňa peniaze David, kúpi si minúty na autíčku a vozí sa. To nie je míňanie, hej, to je investícia do tvojich schopností vodických, lebo ja keď vidím, jak ty jazdíš, čo Tak robíš? sme na hlavnej, nie? Však hej, A čo robí tu tá autoškola? tá asi chce ísť rovno. A hlavná je tu takto, vieš? Nie, však on chce bočiť. Nie chce ísť tam. A však pred chvíľou mal smerovku doprava. Tak Teka, čo? Môžem ho obehnúť, či to také sa nesmie v obci? môžeš. Hej? Hej, ale asi niekedy ide auto pri tebe. Vôbec nefunguje tá ohrievania. Však nie, no. Však som to vypol teraz. Tak on si nedal tu na 1, 2, 3, 4. Ale však to má začať hneď, nie? To mám mi čítať myšlienku. Say my name, say my name. A ty si úplne. Tu na je miesto, to je špeciálne pre nás. Hej. Aha, to je vchod. Tak. No, dobre, tu ide pre ten vchod. Teraz to neviem chodiť 100 rokov, kým nájdem miesto. Aj tu je vchod, čo? Áno, a tu nie je. Ale to je pre zákazníkov iba. Čo je SPP. Tak idem rovno. Ale zas staň. Kokos, ďalšia autoškola.